Si predstav, že chodíš so Saganom a oni povie, poďme si zabicyklovať spolu. Áno, áno. A ho dobehneš o 20 roky potom. On po teba príde. To je s Matejom Totom chodiť. S kým chodíš? S Totom. A už som ho videla? Nie, ešte nikdy. Je predo mnou. 42 kilometrov predo mnou je. S kým chodíš? Chodím s Totom. Nie, to fajne. On si rovno bral ženu za ženu, on s ňou nechodil. Oni dobeholi. No.